povedala som si, že vám ukážem, ako vyzerá táto čapica na živo. Takže takto napríklad. No a prečo si nenechaj ujsť aromaterapiu vo svojom domove? Je to kvôli tomu, že je tam napríklad krásna dvojčka, ktorá ti pomôže so spánkom detičiek. Hej, ja viem, že vás to trápi mnohé, že vám nespia, že sa budia, že kým ich uložíte, tak to trvá x hodín. Na druhej strane potom, keď vám vyrastú, tak zase vy, že nespíte, že ste proste myšlienkami na milión strán. Večer, keď proste máte ísť lahnúť, tak ste takáto všelijaká, tak skúste napríklad dvojčku Serenity a Eukalyptus. A Eukalyptus potom oceníte na podporu tej imunity, lebo vy viete, že keď začnete teraz, tak v septembri potom oceníte to, že deti nechytia prvé sople kašle, keď pôjdu do škôlky a do školy, pretože vy už to začnete podporovať teraz. A je to viac ako len vôňa, pretože to sú molekuly esenciálnych olejov, ktoré dýchaním prechádzajú do tela, do krvi, potieraním.